Milí priaznivci, hysterický škrekot médií a politikov bývalej vládnej koalície pre rušenie úradu špeciálnej prokuratúry naznačuje, že dotknutým ide o život. Presne povedané, o život na slobode. Legislatívne zmeny vytvoria aj možnosť preskúmať dohody o vine a treste. Kajúcnici, ktorí krivo svedčili na iných a vykupčili si beztrestnosť, budú teraz usvedčovať vyšetrovateľov. Tí zas prokurátorov a sudcov a oni zase politikov, ktorí ich na trestnú činnosť naviedli. Bokom neostanú ani prestitúti, ktorí sa na nezákonnostiach podielali, keď zámerne dezinformovali verejnosť. Ak by sa UŠP nezrušil, tak nové vyšetrovania by ostali v jeho pôsobnosti, čo by znamenalo, že Lipšic a spol. By vyšetrovali sami seba. UŠP musí byť zrušená a Lipšic sa tam vráti už len modrej košeli a s vysavačom v ruke ako člen upratovacej čaty z príslušného väzenia. Do hry vstúpila aj Čaputová, čo by spolupachateľka týchto zločinov. Najavo to vyšlo, keď si pred rokom predvolala Žilinku a jeho trestného námestníka a dožadovala sa zastavenia trestného stíhania voči bývalému policajnému prezidentovi Kovažikovi, ktorý sa práve svojou trestnou činnosťou podielal na manipulovaní trestných konaní aj prerušením policajného zákroku inšpekcie ministerstva vnútra pri zatýkaní troch kajúcnikov. Čaputová kritizuje koalíciu pre skrátené legislatívne konanie bez diskusie s odbornou a laickou verejnosťou. Odborná verejnosť sa už vyjadrila a zmenu podporila. Na diskusiu laickej verejnosti však nie je nikto zvedavý. Spoločnosť zavádzajú výlučne dotknuté subjekty, a to prestitúti, opozičníci a mimovládky. Laická verejnosť si poznatky môže vymeniť na Facebooku alebo na spoločných protestoch, ale nie v legislatívnom konaní. Čaputová nevylučuje ani podanie na ústavný súd. Laickej verejnosti, do ktorej zjavne patrí aj Čaputová, treba vysvetliť, že ústavný súd nemôže existenciu UŠP posudzovať, lebo ústava UŠP neupravuje. Preventívne na to upozorňujem i preto, aby to pochopili aj advokáti, notári a podnikoví právnici, ktorí boli parlamentom navolení ako sudcovia ústavného súdu. Do debaty laickej verejnosti sa primotal aj americký veľvyslanec, ktorého krajina sponzoruje na našom území nepriateľské aktivity a korupciu. Ide o sponzoring mimovládnych subjektov, ktoré poberajú granty za presadzovanie záujmov americkej zahraničnej politiky na našom území. Ľudovo sa to nazýva tiež vlastizrada alebo služba cudzej moci. Ide o subjekty, ktoré sa snažia dehonestovať ľudí a nezávislé médiá, ktoré zastávajú národnoštátne záujmy. Podobné zasahovanie bolo pred pár rokmi v Čechách, keď sa prezident Zeman dostal do konfliktu s drzým americkým veľvyslancom Shapirom. Zeman mu odkázal, že nie je na hrade vítaný a nepozýval ho ani na oficiálne akcie. Po nástupe Trumpa si počkal na nového veľvyslanca, dokonca spoločne riešili, aby sa ním stala Trumpova bývalá manželka Ivana. Orbán zváza rovnaký boj s americkým veľvyslancom, ktorý dokonca dáva vylepovať po Maďarsku proti orbánovské billboardy. Orbán ho ignoruje a udržuje kontakty s Trumpom. Slovenská vláda by mala konať rovnako. Ak by som bol zvolený za prezidenta, určite by som takýto postup odobril. Budúci rok sa v USA stane prezidentom opäť Trump, ktorý bude reálnym reprezentantom amerického ľudu, na rozdiel od súčasnej Bidenovsko-Sorošovskej kliky, ktorá sa dostala k moci volebným podvodom. Dovtedy treba ambasadora tejto kliky držať v politickej karanténe.